Týči sa na vysokej vápencovej skale nad riekou Oravou. Jeho múry sa dvíhajú ako skamenelá vlna, ktorá sa nikdy nezrútila. Po staročia stojí ako strážca severu, svedok vojen, premien i ticha. Oravský hrad, jedna z najvýraznejších dominant Slovenska, pýcha severu a miesto, kde sa dejiny stretávajú s legendou. Ak máte radi slovenské hrady, legendy a skutočné príbehy, nezabudnite dať odber, like a komentár. Vaša podpora posúva túto sériu ďalej a pomáha nám oživovať históriu, ktorá by inak zostala v zabudnutí. Oravský hrad je niečím viac než len kamennou stavbou. Je to symbol vytrvalosti. Hrad, ktorý odolal času, ohňu aj ľuďom. No aby sme pochopili jeho príbeh, musíme sa vrátiť o niekoľko storočí späť, do doby, keď Orava bola ešte drsným pohraničím Uhorska a hranicou medzi civilizáciou a divočinou. Korene hradu. Prvé dejiny Oravského hradu sa začínajú písať krátko po tatárskom vpáde, v polovici 13. storočia. Uhorsko bolo v ruinách, mnohé dediny zničené a krajina zistila, že potrebuje silnejšiu obranu. Panovníci začali stavať kamenné hrady na miestach, ktoré ponúkali výhľad, obranu a kontrolu ciest. Jedným z takých miest bola aj vápencová skala nad riekou Oravou. Strategická poloha ako stvorená pre pevnosť. Prvá písomná zmienka o Oravskom hrade pochádza z roku 1267, no archeologické nálezy naznačujú, že tu obranné sídlo stálo už o niečo skôr. V tom čase bol Oravský hrad súčasťou siete pevností, ktoré chránili severné hranice kráľovstva. Spolu s Likavským, Liptovským a Strečňanským hradom tvoril obranný reťazec proti vpádom z Poľska a českých krajín. Hrad bol spočiatku malý, skôr strážnou vežou než palácom. Stál na najvyššom bode skaly, tam, kde sa dnes nachádza Horný hrad. Postupne však rástol, rozširoval sa o ďalšie hradby, priekopy, veže a brány. Pod hradom vznikla aj osada, z ktorej sa neskôr vyvinula obec Oravský Podzámok. No už vtedy sa ukázalo, že hrad má výnimočnú polohu. Kto ovládal Oravský hrad, ten ovládal celú dolinu, cesty, obchod i moc nad severom. Moc a panovníci. V priebehu storočí sa Oravský hrad stal sídlom správy celého regiónu. Spočiatku bol kráľovským majetkom, ktorého kasteláni spravovali nielen hrad, ale aj okolité dediny v mene uhorského panovníka. Po tatárskom vpáde patril kráľovi Belovi IV. A jeho nástupcom. V čase rozmachu Matúša Čáka Trenčianskeho na prelome 13. a 14. storočia sa Oravský hrad krátko dostal aj pod jeho moc, no po jeho smrti sa opäť vrátil do kráľovských rúk. Počas 14. a 15. storočia sa tu vystriedalo viacero kastelánov a šlachtických rodín, medzi nimi Dončovci, Karol Robert, grof Leopold a neskôr aj správcovia menovaní priamo panovníkom. V roku 1441 hrad obsadil Peter Komorovský, ktorý ho nielen ubránil proti Husitom, ale po šikovnej politike a vyjednávaní sa napokon stal aj županom Moravy, čo sa prejavilo aj opravou a opevnením hradu. Neskôr sa pevnosť dostala naspäť pod kráľa Mateja Korvína. Napriek týmto zmenám ostával Oravský hrad jednou z najpevnejších kráľovských pevností Severného Uhorska. Strážil obchodné cesty a potvrdzoval moc uhorskej koruny nad drsnou, ale dôležitou Oravou. Až v 16. storočí sa situácia zmenila, keď sa hradu zmocnili Turzovci, čím sa začala jeho najznámejšia epocha. Stredoveký život na hrade. Na Oravskom hrade sa žilo tvrdým, no rytmickým životom. V zime tu panoval chlad a vietor, v lete dusno a komáre z rieky. Vo vežiach držali posádku, v palácoch sa nachádzali miestnosti pre župana, úradníkov a hostí. Kuchyňa bola neustále v prevádzke. Mäso sa solilo, pivo varilo, chlieb piekol a víno privážali sudmi z juhu. Podhradie žilo v tieni pevnosti.
Roľníci obrábali pôdu, platili dane v naturáliách a v prípade vojny museli pomáhať s obranou. Na hrade sídlil aj súd a väznica, malé chladné miestnosti, kam sa človek nechcel dostať ani omylom. V tých časoch Orava nebola bohatý kraj, hory boli drsné, zima dlhá a život náročný, ale hrad symbolizoval istotu, ochranu a poriadok. Keď v doline horeli dediny, ľudia utekali pod jeho múry. Z okolitých kopcov sa k hradu viedli strmé chodníky. Cesty strážili hliadky, brány sa zatvárali pri každom podozrení na vpád. No napriek tvrdosti mal hrad aj svoj spoločenský život. V sálach sa konali hostiny, prijímali poslovia a pánstvo sa zabávalo hudbou i hrami. Oravský hrad tak nebol len vojenskou pevnosťou, ale aj centrom správy, súdnictva a života celej župy. Rod Turzovcov, zlatý vek Oravského hradu. Najväčší rozkvet zažil hrad v 16. storočí. Vtedy sa stal majetkom jedného z najbohatších a najvplyvnejších uhorských rodov, Turzovcov. Pre hrad to predstavovalo novú éru. Juraj Turzo, pôvodom z Betlanoviec, sa stal oravským županom a rozhodol sa premeniť hrad na reprezentatívne sídlo hodné jeho mena. Turzovci patrili medzi najvýznamnejšie rody svojej doby. Obchodovali s meďou, železom, vlastnili bane, hutníctva a mali obrovský majetok v celom Uhorsku. Juraj Turzo prestaval Oravský hrad v renesančnom štýle. Miesto drsnej gotickej pevnosti vznikol elegantný zámok s arkádami, sálami a nádvorím. Pribudli obytné krídla, nové brány, schodiska a dokonca aj kaplnka. Vo vnútri hradu sa rozvíjal kultúrny život. Turzovci podporovali umenie, hudbu, remeslá, ale aj školstvo a náboženstvo. Juraj bol palatinom Uhorska, vzdelancom a evanjelickým mecenášom, ktorý sa snažil o stabilitu v časoch náboženských napätí. Na hrade často prijímal hostí z Poľska, Moravy i Horného Uhorska. V kronikách sa spomína, že jeho hostiny boli veľkolepé, stoly plné diviny, vína a hudobníkov, ktorí hrali až do noci. Pod Turzovcami sa hrad stal centrom obchodu, kultúry a správy. A jeho obranná funkcia však nezanikla. Pribudli dielové bašty, sklad zbraní a nové hradby. Keď Juraj zomrel, pánstvo prebrala jeho vdova Alžbeta Čoborová, ktorá bola známa svojou pevnou vôľou a správou majetkov. Práve ona sa neskôr stala predlohou jednej z najznámejších oravských legend. Legendy o Čiernej pani. V 17. storočí patril Oravský hrad medzi najlepšie udržiavané a najbohatšie hrady v krajine. Mal trojposchodové obytné krídla, funkčný vodný systém, kachlové pece a dokonca knižnicu s desiatkami diel. Z výšky hradu sa otváral pohľad na celú Oravu. Lesy, polia, dediny a rieku, ktorá ako strieborná niť krúžila dolinou. Oravský hrad vtedy žiaril svojou slávou. Bol sídlom moci, ale aj symbolom kultúry a poriadku. A hoci časy sa menili, jeho kamene si zapamätali všetko. Slávu, krv, aj ticho po búrkach. Takto sa Oravský hrad stal nielen pevnosťou, ale srdcom celého regiónu. Prežil boje, povstania, požiare aj meniacich sa pánov. No najkrajšie obdobie jeho slávy ešte len čakalo na skúšku ohňom. Doslova. Po Turzovcoch úradný hrad a pomalý úpadok. Po zlatej ére Turzovcov sa na Oravskom hrade mení rytmus. Aristokratický lesk ustupuje praxi správy stolice. Hrad zostáva sídlom župy, no už nie je domovom rodu, ktorý by doň kontinuálne investoval vášeň, peniaze a ambíciu. Striedajú sa správcovia, menia sa politické vetry a veľké sály, ktoré kedysi hostili hudbu a diplomatov, počúvajú najmä kroky úradníkov. 17. a 18. storočie sú časmi nepokojov aj usilovnosti. Stavovské povstania zanechávajú v krajine stopy, ale Oravský hrad, vďaka polohe, vrstvenej obrane a autorite župy, naďalej drží svoju úlohu. Niektoré časti stárnu rýchlejšie než ostatné, drevo pracuje, omietky praskajú,
Hrad je stále majestátny, no ako by sa medzi kamene usadila únava. Požiar, rok 1800. Potom príde leto, ktoré zmení všetko. Rok 1800. Sucho, vietor a v jednom okamihu aj iskra. Možno z komína, možno z nepozornosti. Plamene sa preženú strechami a drevenými konštrukciami rýchlosťou, akú v týchto múroch nik nepamätá. Hory horný aj stredný hrad, padajú krovy, praskajú trámy, miznú stropy. Oheň berie nielen materiál, ale aj pamäť. Staré listiny, knihy, inventáre, stopy po životoch ľudí, ktorí tu žili celé storočia. Keď sa dym rozplynie, zostane obhorený skelet a pocit, že Orava stratila kus seba. No práve v tejto chvíli sa ukáže druhá tvár hradu. Vytrvalosť. Múry stoja. Hrad nezmizol. Iba čaká, kým mu niekto znovu vráti hlas. Cesta k záchrane od prvých opráv k múzeu. 19. storočie prinesie zmenu myslenia. Popri modernizácii a nových ideách sa v Európe prebúdza úcta k pamätihodnostiam. Aj na Orave sa ozývajú hlasy, že hrad netreba nechať dohorieť v tichu, ale zachrániť ho. Aspoň to, čo zachrániť ide. Najprv prídu provizorné opravy. Prekryť, podoprieť, zabezpečiť. Potom prichádza dôležitý krok, ktorý dá Oravskému hradu novú identitu. V roku 1868 tu vzniká múzeum. Jedno z najstarších na území dnešného Slovenska. Nie je to len inštitúcia. Je to sľub, že hrad už nebude iba kulisou minulosti, ale miestom, kde sa minulosť uchováva, vysvetľuje a ukazuje. Múzeum začne zhromažďovať predmety každodennosti, kroje, nástroje, archiválie, portréty, zbrane aj umelecké diela. Postupne sa opravujú strechy, sály i schodiská. Namiesto opustených isieb sa znova ozýva ľudský hlas. Tentoraz hlas sprievodcov, výskumníkov a návštevníkov. Orava v novej krajine, 20. storočie. Zrod Novej republiky po prvom veľkom konflikte Európy prinesie Orave novú správu, nové zákony, nové horizonty. Hrad, ktorý poznal uhorských panovníkov, šlachtu, županov aj vojakov, sa učí žiť v čase múzejných vitrín a školských exkurzií. Pomaly sa stáva symbolom nielen regiónu, ale aj širšej kultúrnej pamäte. Ľudia sem prichádzajú, aby videli dôkaz, že aj sever má svoj zámok. Nie menej vznešený než paláce juhu. Film, ktorý z Oravy urobil legendu Nosferatu. 20. roky prinášajú čaro nového umenia, filmu. Nemecký režisér príde s tímom na sever, hľadá kulisy pre gotický príbeh o temnej bytosti, ktorá nepozná smrť. Keď sa objaví na nádvoriach a schodiskách Oravského hradu, vie, že našiel to pravé. Rok 1922 sa stane milníkom. Premiéra filmu Nosferatu. Zrazu sa Oravský hrad objaví na plátnach ďaleko za hranicami. Je to hrad grófa Orloka, mrazivá kulisa, kde sa tieň stáva hlavným hercom. Kto sa raz pozrel na jeho veže v nemom filme, ten už Oravu nezabudol. Odvtedy sa tu nakrúcajú rozprávky, historické drámy aj dokumenty. Hrad má filmovú tvár a patrí mu to. Legendy, ktoré neodchádzajú. Biela pani. Známa je povesť o bielej pani, teda manželke krutého rytiera Donča. Keď chcel raz v zúrivosti zabiť slúžku, žena mu v tom zabránila a on jej za trest odťal ruku. Krátko na to zomrela, no ešte predtým mu odpustila a sľúbila, že sa bude modliť za spásu jeho duše. Mal však toho na rováši tak veľa, že sa zaňho chodí modliť dodnes. Vždy na všetkých svätých a na kvetnú nedeľu ju vraj vídať v Citadele. Celá v bielom tam odriekava prosby za hriešného manžela. Čierna pani. Keď Jurajovi Turzovi, majiteľovi Oravského hradu, náhle zomrela manželka Žofia, zasiahol ho veľký žiaľ. Ešte viac ako strata milovanej osoby ho však trápila myšlienka, či azda on nebol na vine. Že sa manželke dosť nevenoval a či azda preto neumrela od žiaľu.
V jednej z takýchto slabých chvíľok sa s touto svojou obavou zveril Castellanovi. Ten ho ubezpečil, že Žofia nemohla mať lepšieho manžela. Ale tiež zhodnotil, že za jej smrťou sú iste studené hradné múry Oravského hradu. Keď to Turzo počul, okamžite si zaumienil, že viac nesmie nikto na hrade zomrieť. Nie kvôli tomu, že tam prechladne. Pozvolával majstrov staviteľov z celej krajiny a prikázal prestavať celý hrad. Čoskoro sa Turzo zalúbil do Alžbety Coborovej a zobral si ju za ženu. Dlho sa však pri nej na hrade nezdržal. Kráľ ho povolal na vojnovú výpravu aj s jeho mužmi. Turzo teda musel opustiť manželku aj rozostávaný hrad. Na práce počas Turzovej neprítomnosti dohliadala Alžbeta a keďže chcela, aby bolo všetko hotové, kým sa jej muž vráti, neustále robotníkov naháňala a kontrolovala. Keď sa takto kedysi prechádzala po hrade, jeden z murárov si zamrmlal. Nič nerobí, furt sa tu iba prechádza, kontroluje, ani oddychnúť nám nedá. Alžbeta to začula a nahnevane sa zaprisahala robotníkovi, že do smrti bude na nich dohliadať. A keby mohla, tak aj po nej. Prešli roky, Juraj Turzo zomrel. Na hrade vládla Alžbeta a na jej prudké slová takmer každý zabudol. Až raz, po jej smrti, kto si videl pani v čiernom s bielými rukavicami a lampou, ako sa v noci potuluje po hrade a nazerá do každého kúta, či je všetko na svojom mieste. Skalný poklad a neviditeľný sluha. V skalách pod hradom vraj leží truhlica, ktorú strážia duchovia vojakov. A po chodbách občas prejde verný sluha, ktorý svojmu pánovi slúži aj po smrti. Tak si to rozprávali strážnici počas dlhých zimných nocí. Legendám môžete veriť, alebo nie. No keď stojíte pri múre, ktorý pamätá 8 storočí, ťažko sa ubrániť dojmu, že ticho má vlastný hlas. Architektúra a prechodnosť času, 3 hrady v jednom. Oravský hrad je mestom nad riekou. Dolný hrad chráni vstup, bránu, hospodárske zázemie a barokovú kaplnku svätého Michala. Stredný hrad nesie paláce, arkády, nádvoria a sály, kde sa kedysi rokovalo a hodovalo. Horný hrad drží najstaršie jadro, tvrdú pevnosť, ktorá sa opiera o skalu ako o chrbát obrovského zvieraťa. Dnes tu nájdete 155 miestností a 754 schodov. To nie je len číslo, je to rytmus cesty. Zo vstupnej brány cez nádvorie, po kamenných stupňoch krížom krážom, až na horný vyhliadkový bod, kde sa Orava roztvorí pod vami ako mapa. Schodiská spájajú stáročia. Keď stúpate, míňate vrstvy, gotické okná, renesančné arkády, barokové portály, múzejné vitríny. Každé storočie nechalo v kameni podpis. Múzeum dnes, živá pamäť Oravy. Múzeum nie je sklad, je to rozprávač. Expozície pripomínajú archeológiu, prírodopis krajiny, remeslá, cechy, šľachtické portréty, zbrane aj zbroj. Nájdete tu miestnosti venované hospodárstvu, lovu, písomnostiam a umeleckému životu Oravy. Osobitná pozornosť patrí aj modernému kultúrnemu príbehu, filmu a literatúre. Počas roka sa na hrade konajú podujatia, remeselnícke dni, festivaly, tematické prehliadky. Večerné a nočné prehliadky dodávajú chodníkom iný tieň, hudba z nádvoria sa odráža od múrov, oheň v pochodniach kreslí na kameni pohyb, ktorý pripomína plameň. No tento raz je to plameň radosti, nie skazy. Oravský hrad a vojnové 20. storočie. Dejiny 20. storočia sa Orave nevyhli. Veľké konflikty Európy prešli aj popri tejto skale. Hrad, už pevne zakotvený ako múzeum, nebol bojskom, ale útočiskom. Počas druhej svetovej vojny použili nemecké vojská hrad ako delostreleckú pozorovateľňu. Potom, čo na budovu vypálili sovietskí delostrelci salvu, sa Nemci rozhodli, že nebudú riskovať poškodenie pamiatky a z areálu hradu sa stiahli. Po vojnách nasledovali ďalšie etapy oprav a odborných zásahov. Reštaurátorské práce na omietkach, strechách, interiéroch. Cieľ bol jasný.
zachovať autenticitu, no zároveň sprístupniť hrad tak, aby mu rozumel dnešný návštevník. Nie všetko sa dá vrátiť, čo zobral oheň či storočia, ale dá sa uchovať duša miesta. A to sa Orave podarilo. Pohľad z hora, prečo práve táto skala? Keď sa postavíte na vyhliadku a pozriete dolu, pochopíte praktickosť stredoveku. Rieka pod vami nie je len krása, je to dopravná tepna, hranica, línia života. Úžiny a doliny sú ideálne miesta pre kontrolu pohybu, pre výber mýt a obranu krajiny. Oravský hrad nie je náhoda, je to dokonalé spojenie skaly, vody a ľudskej vôle. Aj preto bol tak ťažko dobyvateľný. Strmé svahy, úzke prístupy, vrstvené hradby. Ak neprišla zrada, musel prísť hlad. A ak neprišiel hlad, prišla únava obliehateľov. Takto fungovala obrana storočiami, v dialogu medzi hmotou a časom. Silueta, ktorá patrí k Slovensku. Niektoré stavby sa stanú symbolmi bez hlasovania. Keď poviete Orava, mnohým sa v mysli rozsvieti práve tento hrad. Silueta nad riekou, kamenné terasy, veže, ktoré krájajú oblohu. Je to obraz, ktorý si Slovensko ukladá na pohľadnice, plagáty aj do pamäti. A je to zároveň sľub, že aj drsné kraje majú svoje paláce a že krása nie je výsadou rovín. Záver. Oravský hrad je rozprávanie o vytrvalosti. Prežil plamene, zmenu režimov aj zmenu významov. Z pevnosti sa stal múzeom, z hradu moci hrad pamäti. Stojí na skale a učí nás, že sila nie je v hrubosti, ale v schopnosti prežiť a rozprávať ďalej. Ak sa vám páčilo toto video, podporte sériu lajkom, komentom a odberom kanála Dejiny.sk. História, ktorá ožíva. Napíšte, ktorý hrad by ste chceli vidieť na budúce. A či veríte oravským legendám. Ďakujem, že ste video pozerali až do konca.